Vítajte pri sledovaní magazínu Gól, v ktorom si zosumarizujeme vložené Fortuna ligové kolo. Poďme sa pozrieť, čo nás dnes čaká. Vo 8. Fortuna ligovom kole bodovali všetci nováčikovia. Ružomberok má po 8 zápasoch na svojom konte 5 remíz. No a zápas mesiaca Slovan Dunajská Streda priniesol deľbu bodov. Takže sme v našom štúdiu spoločne s našim expertom Marekom Saparom. Takže vitaj. Pekný večer. No a ideme teda ako som už spomenul, zosumarizovať si to 8. Fortuna ligové kolo. Začneme samozrejme výsledkovým sumárom. Takže Podbrezová Zlaté Moravce 0-0, Skalica Žilina 1-0, Trenčín Dukla Banská Bystrica 0-2, Michalovce Ružomberok 1-1, Trnava Liptovský Mikuláš 1-0 a Slovan Dac Dunajská Streda 1-1. No a začneme rovno prvým duelom, a to je súboj Podbrezovej so Zlatými Moravcami. Matej Múdry, do tandemu mu nabieha Karol Monde, kontra hostujúceho celku. Patrik Mintes prvej žrť a gól neplatí pre offsideové postavenie hostujúceho kapitána. Toto ale mohla byť naozaj veľmi potrestaná chyba. Konečne prichádza moment pre Osesa Koblena. Situácia 1-1, prudký pas na prednú žrť Marek Kuzma. Bol tým hráčom, ktorý sa snažil dostať do zakončenia. Erik Grendel, sám si pamätám niekoľko zápasov, keď sa z podobných pozícií Grendel presadiť dokázal. Tentokrát to chcel, ale nacentrovať na hlavu z jedného spoluhráčov a takmer. Z toho bola štvrtá asistencia v tejto sezóne pre Erika Grendela. Patrik Lukáč akoby sám neveril, čo teraz Zlaté Moravce dokázali ustáť. No a v tom kontraste sa za hlavu zase drží Marek Kristián Bartoš. Vladimír Kúkol. Pri lopte pripravený na rozohrávku ešte Grendel. Kúkol to ale v tomto prípade berie na seba. Bartoš sa už dokázal dostať aj do hlavičky. Ale ani do tretice všetko dobre. Z druhého dejstva nám neubehlo ešte ani 20 minút a už by sme ho pokojne mohli nazvať festivalom zahodených šancí. Tuto to bol Marek Kristián Bartoš. Pozrite sa, koľko priestoru tam okolo neho bolo. Pripomeniem, že na hracej ploche máme mládežníckeho reprezentanta do 21 rokov Severného Macedónska. Začiaľ čo niekdajší reprezentant Slovenska Michal Breznaník odmietol byť úvodným strelcom. Gólu v dnešnom zápase, 66. minúta sa rozbieha, Breznaník to mal na ľavačku. Zápas 8. kola Fortuna ligy v Zelpo aréne víťaza nenašiel. Pre nás trénerov to bolo dosť náročné, ale dovolím si povedať, že dnes sme boli lepším mužstvom. Mali sme viacej vyloženejších šancí, hlavne v druhom polčase. Tie kontry, ktoré sme tam ako mali, jednu z nich sme mohli a mali dať. Tak vidím, že rodinka, vyčarený úsmev, neviem, ako to bude s tebou po tejto remiske? A ani taký nie úsmev, ale skôr také sklamanie z toho výkonu, ktorý sme predvedli. Nechcelo to nám padnúť a asi za tú našu nemocnosť tá remiska asi zaslúžená. Ja som bol asi pri tom všetkom dôležitom, keď som zahodil asi 6 lavičok alebo koľko. Neviem, je to smolné, no, bohužiaľ, nič sa nedá s tým robiť. Sme išli sem bodovať a hlavne hrať dobre defenzívne, čiže dneska sme hrali aj vzadu na 5 obrancov, čiže myslím, že sa nám to podarilo. Chlapci makali jeden za druhého a myslím, že super bod od druhého mužstva v tabulke, čiže berieme to. Takže tento duel priniesol bezgólovú remízu, ale sami sme videli, že tých šancí bolo naozaj viac ako dosť. Bolo a Zlaté Moravce hrali veľmi disciplinovane a dobre v prvom polčase zvlášť. Ja si myslím, že tam zvlášť pri tej akcii, keď Pinte trafil žrť, tam Zlaté Moravce mohli ísť do vedenia, mohli sa približiť k tomu trojbodovému zisku. Ale bohužiaľ, nie sú efektívne a Podbrezová nebola podľa mňa vo svojej koži v tomto zápase. A tak asi, keďže Zlaté Moravce neboli efektívne a Podbrezová nehrala ten svoj štandard, tak asi zaslúžená remíza. Ale predsa len Nováčik je zatiaľ jediným tímom bez prehry. Prekvapenie pre teba? Pre mňa nie. Ja som už pred sezónou hovoril, že ja si myslím, že Podbrezová bude hrať v prvej šeske. A to je ten štýl futbalu, ten akým spôsobom Podbrezová robí už dlhšie obdobie futbal
akým spôsobom prináša svojich hráčov a tréner Skuhravi to dal celé tomu myšlienku, dal tomu proste nejakú disciplínu a oni hrajú aj pekný futbal, aj zaujímavý. Naopak Zlaté Moravce čakajú na svoje prvé víťazstvo. Sú zatiaľ pre teba výkony s Vrencov Jana Kociana sklamaním? Tak prišlo k viacerým zmenám samozrejme počas leta a tréner to musí nejakým spôsobom poskladať tak, aby si to sadlo celé. Zatiaľ tam nie sú výsledky a myslím, že v posledných zápasoch oni aj s Ružomberkom ukázali, že proste tam tá kvalita nejaká je, len nie sú efektívni a keď sa do nejakých príležitostí dostanú, tak bude tam individuálne zlyhanie alebo proste nejakou chybou proste prichádzajú vzadu o tie víťazstvá zatiaľ a musia pracovať, musia byť poctiví, musí sa to zlomiť nejakým zápasom a myslím si, že Zlaté Moravce, oni postupne prídu k tomu, že aj tie body, aj tie víťazstvá prídu. Takže prvý duel máme za sebou a rovno poďme na ďalší s prekvapujúcim výsledkom medzi Skalicou a Žilinou. Pozor na túto chybu, veľká Roman Hašal prehodil po zlej rozohrávke, ale ani tento gól neplatí, pretože Roman Haša zblokoval odkop Belka rukou. Narážačka a dopredu môže ísť Rusnak, toto je výborná príležitosť, ktorú zvarili u nás. A Vlasko, Mihalík sa dokázal otočiť, nadýchaná lopta, prejá, hlavička, Belko. Pritlačí loptu o pravú žrť, ale nedovolili jej prejsť. Celú situáciu sledoval Jao a môže nasledovať protiútok Skalice. Mohol by nasledovať. Pozor na Belkovú chybu, Mihalík! Lopta končí v bráne! Jaroslav Mihalík dáva gól svojmu bývalému klubu už po 40 minútach. No a toto bol ďalší kick z Ľubomíra Belka v dnešnom zápase. Venujme sa Naďovmu nákopu do pokutové územia. Haša predĺžil. Belkovi lopta vypadla. Haša sa nedostal k zakončeniu. Haša. Nasadil okolo Kopasa. Haša už je na úrovni pokutové územia. Spätná príravka na zlatú žuť. Fú, tak Skaličania boli teraz blízko. Teraz môže pridať druhý gol. Marek Václav, ktorý už jednu šancu mal. Tak teraz to len zahučalo na skalickom letňáku. Lopta z kopačky Mareka Václava minula ľavú žrť. Záhoráci dokázali na domácej pôde zdolať aj Žilinu. Tentokrát 1-0. Vedel som, že prvýkrát nastupujem proti Žiline. Škoda, že som dal svoj prvý gól, keď som sa vrátil do zahraničia práve v Žiline, ale som rád za ten gól a ospravedlňujem sa. Boli sme dobre nachystaní, chalani splnili všetko do bodky, my sme museli hrať pragmaticky, počkať si na svoju šancu. Vládli to výborné, veľká pochvala. Skalice hraje úplne iný fotbal, na ktoré je potreba umieť reagovať, byť proste v tom trpelivý a presný. My sme dneska prakticky nevyhrali skoro ani jeden souboj. Žihrávky šli soupeři, byli sme proste nepresní, nervózni. Jeden hráč uskákal prakticky všetky hráče, Haša proste nás dneska preskákal. Myslím si, že teď odvádím dobrou práci na tom hrotu, sklepávam klukom balóny, takže ale pokud tak budu pokračovat v takých výkonech, tak se nebojím, že ty góly přijdou a začne zase sypat, jak za mlada. Tak strelec gólu s ospravedlnením, no také sympatické, čo povieš. A tak áno, to sú také situácie, keď hráte proti svojmu bývalému klubu a máte tam nejaké väzby, takže samozrejme je to z jednej strany nepríjemné, ale na druhej strane ste tam na tom ihrisku a musíte potvrdzovať svoju profesionalitu. Skalica s druhou výhrou v sezóne naplno bodovala po štyroch dueloch a asi sa zhodneme, že zaslúžene. No, absolútne. Skalica nepríjemné mužstvo a vidno, že už začína pôsobiť ten Rabek s tým svojim futbalom. Vieme, čo urobil so Sereďou minulú sezónu, čiže ono to bude nejaké také podobné a môžu zbierať práve proti aj favoritom oni postupom času body, čo potvrdili aj teraz. Ako sa vám tréner povedal, pragmatický futbal, to, čo vás vedie vlastne k bodom proti takému superovi, ako je Žilina. Žilina stále čaká na výhru vonku, na svojom konte má po 8 zápasoch 12 bodov. Čo hovoríš teda zatiaľ na výkony Šošanov v tejto sezóne?
Tak určitým spôsobom sa to zlepšilo, ale furt je to také mladé mužstvo, ktoré sa nevyhýba nejakým tým výkyvom a je to absolútne normálne, je to fakt mladúčké mužstvo, šikovné, veľmi talentované. Oni hrajú aj pekný futbal, ale nevyhnú sa viacerým chýbam, ako to bolo aj v tomto zápase. Tie skúsenosti samozrejme sa nedajú kúpiť, čiže toto veľa mužstiev proti ním využíva, zvlášť keď Žilina hrá vonku. Doma ešte na tej umelej tráve si vedia s tým poradiť, vedia hrať rýchlo a tá umelá tráva im pomáha k tomu, aby zbierali doma body. No a ďalším duelom, na ktorý sa pozrieme, je súboj Trenčína s Banskou Bystricou. Mužstva sú rozstrieľané. Majú za sebou aj víťazné generálky na tento zápas. No a navyše v zápasoch Dukly Banská Bystrica padá aj veľký počet gólov. Teraz môže padnúť v obrovskej príležitosti v 18. minúti po Soarešovom centre. Filip Bajnovič. Čistá gólovka na strane srbského stredopoliara. Presný center do pokutového územia. Branislav Lupták zatiaľ nemôže rozohrávať. Sústredie na tvár Mariana Zimena, ktorému sa výrazne zmenil ten trénerský chlebíček, pretože bol zvyknutý na to, že bude asistentom, teraz je v pozícii hlavného trénera a darí sa mu. A darí sa aj Banskej Bystrici, 23. minúta. Center z krídelného priestoru a autor otváracieho gólu Robert Polievka. Trenčín má vynikajúce čísla v domácom prostredí v kalendárnom roku. Ale teraz pozor, ďalšia chybička, možnosť pre Michala Faška. Michal Faško postupuje dopredu, čistá gólová príležitosť. Lukas Demitra, pekný center, šanca Trenčína. Obrovská možnosť striedajúceho Artúra Gajdoša. Zbrzdená útočná akcia, opäť Rimarenko. Rimarenko stále môže hrať. Krásny gól, Banskej Bystrice, 81. minúta. Dukla vyhráva na Sihoti na Trenčínom 2-0. Tak sa na to pozrime. Bystričania sa v podstate celý druhý polčas bránia, ale vpredu sú mimoriadne nebezpeční. Útočia samozrejme do tej otvorenej defenzívy domáceho tímu. Ešte raz sa pozrieme na tú Rimarenkovú fantastickú prácu. No a gól, ktorý určite môže zamiešať kartami v našich tradičných Fortuna ligových anketách. Čakáme na koniec zápasu. No a v tejto chvíli sa duel na Sihoti pod Čakovým hradom končí a končí sa naozaj nečakaným výsledkom. Som šťastný, že chalani vyplnili to, čo sme si povedali pred zápasom a musím speknúť klobúk pred nimi, lebo proti ťažkému súperovi, ktorý má obrovskú ofenzívnu silu, to, čo som hovoril pred zápasom, tak sme udržali nulu, získali sme 3 body zvonku, takže fantázia. Tá prílišná snaha, tá prílišná zodpovednosť nám zobrala takú ľahkosť a strácali sme jednoduché lopty, situácie, ktoré sme dokázali predtým vyriešiť, sme dnes nevyriešili, či v defenzíve alebo v ofenzíve. A nedostali sme sa do takých príležitostí, ako by sme chceli, aby sme mohli skorovať. Prístup od začiatku nebol zlý, len potom prišla 1, 2, 3 straty, 3 prehraté súboje, dostali sme gól a už sme boli, myslím si, že do konca zápasu rozhadaní. Nehráme špatný futbal a dnes nám to futbal vrátil výsledkov, za čo som vďačný, pretože sme posledné zápasy veľa trpeli, veľa gólov sme dostávali a aj keď sme nejaké situácie vypracovali, nedokázali sme ich premeniť. A dneska sme premenili 2 a vzadu sme konečne udržali 0, takže o to je to víťazstvo zácnejšie. Takže pred malou chvíľou sme videli jeden prekvapujúci výsledok, teraz ďalší. Banská Bystrica, víťazstvo v Trenčíne. Čo na to hovoríš? Myslím si, že najväčšie prekvapenie asi kola. Určite áno, aspoň pre mňa. Banská Bystrica hľadala nejaké to zloženie, myslím si, že hlavne do tej defenzívy, pretože dostávala góly a prichádzala o body. Zmenila stoperskú dvojicu, kde k mladému Hrinčaťovi prišiel Will Weber a nie, že by to bolo bez nejakých chýb, ale fungovalo to. Na Trenčín to teraz stačilo a ja si myslím, že ale celkovo, ako sa prejavoval ten herný systém a štýl Banskej Bystrice, to robilo veľké problémy Trenčínu. Tak Banská Bystrica prvýkrát uhrala vzadu nulu v tejto sezóne, takže asi naozaj, ako si je spomenul, tie zmeny v defenzíve priniesli osoch. Určite áno. Samozrejme, niekedy tréner hľadá proste to správne, správne zloženie tej základnej zostavy a vieme, kedy sa dostal Michal Šťastný k kormidlu Banskej Bystrici, čiže samozrejme to není jednoduché a nabehnúť na to, spoznať hráčov a čo od nich môžete očakávať. Pár zápasov prešlo a
nejaké zmeny on spravil a v tomto zápase to vyšlo absolútne fantasticky, ale ostatné, myslím si celkovo, všetci, Rimarenko, Faško, Hanes hral vynikajúco, Slávikovi, akom bývalému hráčovi Trenčina, ten zápas veľmi chutil a kapitán Polievka, ten má kvalitu, to vidno aj na tom zakončení, keď skoroval na 1-0. K nemu som sa chcel práve dostať. Tréner Šťastný je určite veľmi šťastný, že sa môže oprieť o takého lídra, akým je Robert Polievka v Banskej Bystrici. Áno, a ja som aj rád. On viacero rokov on potvrdzoval, že proste tú kvalitu má. On bol v viacerých kluboch, kde sa až tak príliš nedokázal vlastne presadiť, ale teraz mu to v Banskej Bystrici veľmi sedí. Už aj minulú sezónu vlastne potvrdzoval tú svoju kvalitu a teraz vlastne v prvej lige ťahá ako kapitán Banskú Bystricu a myslím si, že zatiaľ veľmi sympatický. Čo povedať k Trenčínu? Nepotvrdil 3 body z Dunajskej Stredy a hlavne útočníci ešte nedali v tejto sezóne gól. Asi je tam ešte kopec roboty pred Marianom Zimenom. Áno, neviem, čo v našej lige tým útočníkom bráni strieľať góly, pretože to vo viacerých mužstvách nie sú efektívni, ale videli sme možno, že aj moment, ktorý možno, že rozhodol aj o zápase, keď Bajnovi z čistej príležitosti zastavu 0-0, keď mal gól na hlave, ten gól strelil alebo premenil tú svoju príležitosť, tak možno aj Trenčín by sa úplne ten zápas zmenil, inak by sa správala Banská Bystrica na tom ihrisku, ale tak je futbal, on svoju príležitosť nevyužil, naopak Polievka dal z ťažkej situácie gól na 1-0 a to nastartovalo Banskú. Tak si spomínal, že útočníci nedávajú góly v našej lige, aj v tej reprezentácii, na to dosť doplácame. Tak bohužiaľ nemáme už vytekovaní šestákov. Není tu Jakubko, neviem, možno by sme sa mali zamerať už od mládeže na to, ako pracovať aj s útočníkmi, pretože tých defenzívnych hráčov alebo tých kreatívnych hráčov sme vždy vedeli vychovať a teraz nám chýbajú práve tí zakončujúci a tí sú veľmi dôležití, keď hráte ťažké zápasy, nevytvoríte si možno veľa príležitostí, ale musíte byť efektívni. O tom je futbal samozrejme. No a pokračujeme ďalším duelom medzi Michalovcami a Ružom Berkom. Výmena lopty s Peňom, opäť Igor Šovčák, tentokrát prízemný center, Ranko! Tam ešte číhal Sani Nie, ktorý sa mohol uviesť gólom pred domácou premiérou. Ale slovo si berie kapitán Maslo a ten zanechal pečiatku na prvne Sarázovej brány. Pekný moment, 19. minúte. Ježávek loptu minul, z druhej vlny ešte Ranková príležitosť, ešte Kanu a teraz skokový zákrok Frivalda. Prvý zákrok ružomberského brankára, hneď takto ostrý. Center na prvú tyč, Fabiš podbehol a Marcin dáva gól. Po hodine hry sa domáci dokázali ujať vedenia. Matúš Marcin a jeho druhý zásah tejto sezóne. Fabiš, ešte zrazená lopta ku Gerecovi. Gerec sa tam pohral s domácimi, prudko poslal loptu do peťky. Ešte Fabiš, Fabišová tvrdá lopta a gól, ktorý znamená vyrovnanie. Regáli sa dočkal. 64. minúte vyrovnávaná 1-1, hráč číslom 9, Martin Regáli. A prichádzajú záverečné tri výzdy Pavla Ochotnického. Zhodnotil by som asi to jednoducho, že sme dneska tu stratili 2 body, lebo v prvom polčase sme mali vyhrávať 4-1, žiaľ Bohu, sme si nevážili šance, poviem to otvorene, a tým pádom nemôžeme chcieť vyhrať. Myslím, že dneska sa nám bod mali sme na 3, mali sme dostatok príležitosti, najmä v prvom polčase sme boli dominantní a škoda, že sme to nepretavili do 3 bodov. Mám pocit, že v tom závere trošku viac sme chceli mi ten zápas na víťazstvo, ale treba rešpekt silu super a myslím, že ten zápas bol dobrý, kvalitný, aj keď na veľmi náročnom teréne, ale mal svoju kvalitu a treba si aj tento bod vážiť. Taký bojovný futbal, či prvý, či druhý polčas. Strelili sme gól, škoda, že sme tak rýchlo inkasovali a potom ešte sme mali nejaké také zablesky, ale už potom sme to nepretavili do gólu, škoda. Tak Marek, vzhľadom aj na tvoju futbalovú minulosť a tento výsledok asi nepotešil? Nie, ja neviem, prečo sa to na Ružomberok takto lepí s tými remízami.
A to mám aj ja vlastnú skúsenosť s týmto presne, že ten začiatok sezóny sme mali presne taký, že tam bolo príliš veľa remíz, nevedeli sme to zlomiť do toho víťazstva. Minulú sezónu to isté Ružomberok po 7 alebo 8 kolách, keď sa to naštartovalo proti Slovanu. Potom už Ružomberok šlapal, teraz je to zase také isté. A asi je to o tom, ako tréner Strugár to zhodnotil, že tých príležitostí v prvom polčase mali dosť na to, aby ten zápas si otvorili a postupne vlastne ten zápas uhrali do víťazstva, ale efektivita je proste problém a asi preto bola dielba bodov. Tak sa nám to prelína celý tým magazínom, že efektivita v zakončení je veľký problém. Mimochodom po tom minulom veľmi bohatom kole na góly, tak teraz ich bolo skutočne málo. Ani jeden tým, okrem Banskej Bystrice, nedokázal streliť dva zásahy, takže naozaj v tom útoku nejaký problém bude. Čo v takejto situácii, keď ten Ružomberok to nevie zlomiť, musí sa to nakopnúť nejakým zápasom? Ako som spomínal, nám sa to zlomilo s Janom Hasprom v Dunajskej strede, keď sme proste zápas zlomili takou poctivosťou a zo štandardnej situácie sme vyhrali 1-0 a nakoniec to skončilo Európskou ligou. Tá sezóna, to isté bolo minulú sezónu, keď vlastne Ružomberok dohrával svoj zápas so Slovanom Bratislava a na záver Martin Regali ten zápas rozhodol 1-0 a zase sa to naštartovalo a proste už ťahali tú víťaznú šnúru a myslím si, že to je presne o tom. Proste to mužstvo opäť sa posilnilo a niektorí hráči sú ale zranení, veľmi dôležití hráči, ako je napríklad Maťo Kochan alebo Bobček Boďa. Čiže aj v tomto samozrejme to vám chýba. Keď máte celý káder proste zdravý, tak viete to aj trošku obmeniť, trošku niektorých hráčov nechať vydýchať a niektorí hráči vlastne samozrejme aj tá konkurencia v tej kabine je oveľa väčšia, čiže sa viacej snažia a keď sa uzdravia všetci hráči v Žomberku, tak myslím si, že môžu zase nabehnúť na tú víťaznú šnúru. Tak ako experta teda aj na Ružomberok takého špecifického, tak myslím si, že som ťa využil úplne dokonale. Ďakujem veľmi pekne. No a pokračujeme ďalším duelom medzi Trnavou a Liptovským Mikulášom. Predĺženie od Jendriška a Káčerík s prvým streleckým pokusom Liptovského Mikuláša v dnešnom zápase. Ristovský Savidista, konečne Trnavčanom vyšla kombinácia a hneď z toho bola nebezpečná situácia, ktorú vyriešil Greger. A ešte jeden. Trnava ďalej útočí, Daniel. A zakončenie, do ktorého sa dostal Sebastian Koša. Mladý trnavský stoper zostal teraz v ofenzíve, kde podporil svojich spoluhráčov. Mikovič rozbehol sa cez stotku a centruje. Paur ešte predlžil loptu, Daniel do nej však nešiel. Až teraz sa k nej dostáva trnavský krídelník. Erik Daniel a trafil iba Bedeča. Ešte Bukata a Greger sa musel natiahnuť. Boateng z prvej iba do stopérov a Paur zasa do nečasa. Danielov center. Boateng sa síce do lopty dostal, ale v ťažkej pozícii nedokázal usmerniť do brány. Bukatová vysoká lopta, Savidisova hlavička, Trnava dáva gól. Kyriakos Savidis potrestal podľa môjho názoru nedôraz brankára Denisa Grögera. Teraz ale opäť musia byť Liptáci v pozore, pretože dopredu sa rozbehol Boateng. Boateng to urobil nádherne. Boatengová strela, Gregerov zákrok. Ten prvý polčas chceli sme hrať rýchlo, namiesto toho sme hrali strašne hekticky. A veľa nepresností tam bolo, trochu aj tá tráva je horšia, nebola poliata, takže to bolo také pomalšie celé, ale ja som hráčov ukludňoval cez polčas, že druhý polčas bude iný, že budeme hrať dobre a ja si myslím, že druhý polčas sme hrali dobre a aj sme si to víťazstvo o ten jeden gólik zaslúžili. Mňa len mrzí, že sme prehrali znovu tretí zápas vonku a tretí zápas z rohového kopu, Dunajska, Trenčín, dnes Trnava.
škoda, no, lebo chlapci sa nadreli a ja myslím, že siahali sme na bodík a mohli sme ho získať. Tak ako spomenul aj tréner Gašparík, tak naozaj v tom druhom polčase Trnava mala kopec šanci, ale nakoniec sa poriadne potrapila proti poslednému týmu tabuľky. Natrapila sa dosť, ale ja stále tvrdím, Liptovský Mikuláš je veľmi nepríjemné mužstvo. Oni majú pasáže, kedy sú aj nebezpeční, kedy to aj pekne vyzerá, ale strašne je tam veľa pasáží, kedy oni robia množstvo chýb a myslím, že v 4 zápasoch 13 gólov inkasovaných, čo je strašne veľa a samozrejme potom sa ťažko zbierajú body. Ale čo sa týka Trnavy, tak druhý polčas už to bolo také, že to bola Trnava, ktorá sa strašne snaží dať gól, ale Mikuláš proste chcel urvať ten bod. Nakoniec to Trnava vlastne urvala po štandardnej situácii, kedy aj predtým, aj potom ešte mala nejaké príležitosti, ale gól nevedela streliť. Ty si to už spomenul, že Trnave teda pomohla štandardka, ako si videl ten gólový momenty. No, myslím si, že tam musí vlastne tým obrancom pomôcť brankár, pretože on má tie ruky, vie ísť do lopty, je tam v tej peťke vlastne chránený v tých súbojoch oproti tým útočiacim hráčom a trošku asi to podcenil alebo podbehol a vlastne už potom neskoro reagoval na tú hlavičku. Aj tá štatistika teda hovorí o tom, že Trnava svojho supera prestrieľala 21-4 na branku 8-1 a takže to je jednoznačné, no Mikuláš čaká na svoje prvé víťazstvo, krčí sa teda na poslednom mieste tabuľky, má 3 body za 3 remízy, čo podľa teba, lebo si povedal, že teda je to nepríjemný súper, čo im teda chýba na to, aby sa odlepili na tabuľky. No, mne ide opäť slovo efektivita do úst, pretože ako spomíname to často samozrejme, ale keď proste nemáte mužstvo na poharovú Európu alebo na prvú šesku, to si myslím, že sa zhodneme všetci, tak musíte byť efektívni. A musíte byť maximálne disciplinovaní a proste koncentrovaní 90 minút na svoj výkon, čo sa týka defenzívy. Pretože keď budete robiť chyby a urobíte ich veľa, tak mužstva proste to potrestajú skôr či neskôr. A to sa proste Mikulášu stáva veľmi, veľmi často, že keď Trnava dnes nebola veľmi efektívna, dala gol len po štandardnej situácii, ale tých príležitostí alebo tých náznakov šanci si tam vypracovala veľmi veľa, hlavne v tom druhom polčase. A iba tým, že ona nebola efektívna, tak proste to skončilo len 1-0. Čo hovoríš na výkony Trnavy v tejto sezóne? Je síce teda druhá o 4 body za Slovanom, ale nie je to také presvedčivé. Nie, to je to také ako keby na hľadačke. Keď ja si myslím, že Trnava hrá aj taký pekný futbal, že proste dá sa na to pozerať, ale trápila sa vlastne s tým, že nevie nájsť strelca. Nevie nájsť strelca a proste to je ten problém, kedy aj napríklad ten zápas s Banskou Bystricou v druhom kole, proste ona prehrala, mala príliš veľa príležitostí, hlavne Ristovský, ale proste nebola zase efektívna. A je to trošku také na hojdačke, aj keď myslím si, že ona tá Trnava bude zbierať body a tam je strašne dôležité to, že aj keď možno nehráte dobre, nie ste efektívni, ale vždy viete ten zápas zlomiť možno, že o ten jeden gólik vyhrať, či je to 1-0 alebo 2-1. Takým spôsobom ona minulú sezónu zbierala body a myslím, že sa už k tomu približujú aj teraz. Áno, v konečnom dôsledku to môže byť Trnavčanom jedno, pretože berú 3 body a to je to najpodstatnejšie, takže vyhrali nad Liptovským Mikulášom 1-0. No a pred nami už je zápas mesiaca, veľký šláger, ktorý sa hral teda dnes večer a to bol duel medzi Slovanom Bratislava a Dac Dunajská Streda. Blackman je obrý, Rauka Krstovič! Nikola Krstovič bol po 2 minútach. Otvorí skôr ešte jednu príležitosť. Ramadan prenechal Krstovičovi. Krstovičova zase kávačka, robí si priestor, Krstovič gol! Dunajská Streda vedie v 3. minúte na Teranopoli 1-0. Barsegian je oľavačka! Opäť raz Tigran Barsegian vyťahuje svoju najväčšiu útočnú zbraň. Znovu si pripravuje center z prvej a tento vyšiel výborne. Barsegian nedal. Pozor na túto možnosť, Blackman. Ešte šanca, tak to bola neuveriteľná príležitosť Dunajskej Stredy a tá ešte trvá. Veselo
Hladký už si to hodil príliš ďaleko. Nakonec správne Petráš. Slovan je skutočne aktívnejší v druhom polčase. Arcegian a Čaba Kankava boli pri tejto akcii a tu je ďalšia. Arcegian páli teraz, neprestrelil Petráša. No toto je najlepšia cesta, aj keď nie, najlepšie to urobil teraz Muhamed Begovič. Ramirez nedal gól! Erik Ramirez! Ramirez je ešte niečo lepší hráč, ale takisto by v lige potreboval. A teraz vidíme, že Jurij Medvedev s veľkou pravdepodobnosťou, áno, vybojoval pokutový kop. Čo z tejto rany, je to gól. Erik Ramirez vyrovnáva v 72. minúte z pokutového kopu. Je koniec. Slovan Bratislava v zápase mesiaca remizuje s Dunajskou Stredou 1-1. Bolo vidieť v tom druhom polčase, že tam bolo enormne veľa lôb, ale neokázali sme sa presadiť pri tých prvých, druhých loptách. Ako sme dali možno šťastný gól z tej penalty, ale mali sme tam naozaj dnes opäť veľmi veľa situácií v 16-ke, ktoré sme nezvládli. Dunajská bola ten druhý polčas už zavretá, ale myslím si, že chýbalo nám možno trošku niekde aj šťastie, aj taký väčší kľud pri tých posledných finálnych loptách. O to viac to mrzí, že proste ten zápas rozhodne taká situácia na jednej strane neposúdená, na druhej posúdená, ale Slovan bol nepríjemný v tej poslednej tretine ihriska, tak tam bolo kľúčové pre nás, že sme to uskakali, že Samo Petráš nás významne podržal. Verím, že z tohto sa odrazíme, smerom do významnejších aj výkonov, ale aj výsledkov. Takže zápas mesiaca medzi bratislavským Slovanom a Dunajskou Stredou sa skončil remízou 1-1. Bol to duel dvoch rozdielných polčasov. Podľa teba zaslúžená deľba bodov? Myslím, že áno, pretože ten zápas presne vyzeral tak, že Dunajská Streda prišla veľmi dobre pripravená, využila vlastne prakticky hneď prvú príležitosť, ktorú dostala, alebo respektíve druhú, pretože Krstovič najskôr trafil brankára, ale Slovan po zmene strán, aj tým prestriedaním, ale hlavne s tou zvýšenou aktivitou vlastne začal Dunajskú dusiť vlastne už okolo tej 16-ky, tam už to lietalo hore, dole aj dovnútra. Nevedeli sa nejakým spôsobom presadiť, až vlastne nakoniec to urvali. Čiže ja si myslím, že áno, zaslúžená remíza, aj keď asi by viacej tomu sedel, keď to bolo 2-2 alebo 3-3. Bavíme sa opäť teda o tej efektivite. No. To sme tu ešte dnes nespomenuli. Zaujímavá postava tohto zápasu bol Erik Ramirez, ktorý medzi rokmi 2019 a 2021 hral práve teda v Dunajskej Strede. V 54 dueloch dosiahol bilanciu 23 gólov a 10 asistencií. No a proti Slovanu sa presadil 4-krát. Zatiaľ na ten ligový gól v belasom drese čakal, no a podarilo sa mu to dosiahnuť proti jeho bývalému klubu. Aj takéto osudové momenty prichádzajú. Asi mu bolo úplne jedno, či tam je Dunajská Streda, alebo nie. Proste už to chcel zlomiť. On sa chcel samozrejme golovo naštartovať. A samozrejme, že vám to je jedno, aj keď tam nejaký ten možno, že pocit z toho, že hral proti svojmu bývalému klubu Slovenskej lige, tak niečo tam bolo, ale jednoznačne si zobral vlastne na svoje plecia pokutový kop za stavu 0-1, čo je samozrejme veľmi ťažké. A zvládnuť v hlave Nie vždy každý vie. Urval to proste. Ja si myslím, že niekedy vám stačí takýto jediný moment, kedy sa to potom preklopí, zlomí a potom už keď sa dostanete do nejakých ďalších šancí v nasledujúcich zápasoch, tak to bude možno, že padať jednoduchšie. Tréner Gula spomenul v tom pozápasovom rozhovore, že by ich to mohlo možno nakopnúť, pretože predchádzajúce dva duely Dunajská Streda prehrala. Teraz remíza na tehelnom poli. Myslíš, že to bol aj taký výkon, ktorý by teda mohol nakopnúť Dunajskú Stredu? Tak pod tehelnom pola ja si myslím, že aj pre Dunajskú Stredu je fajn.
zvlášť po dvoch prehrách. Čiže z tohto pohľadu určite tá motivácia do ďalšieho zápasu je dobrá, a zvlášť keď si zoberú ten prvopolčasový výkon, keď si to budú rozoberať na videu počas týždňa, keď sa o tom budú rozprávať, až pokiaľ do toho ďalšieho zápasu, ako sa budú chystať, tak myslím si, že tam veľa pozitív Aďogula nájde, a pokiaľ to takto pôjde krok po kroku, tak prídu aj víťazstva, a pokiaľ príde hneď v tom ďalšom zápase víťazstvo, tak samozrejme tento zápas vám veľmi pomohol. Je pravda, že Slovan teda mal veľa povinností aj v pohárovej Európe. Nakoniec sa mu to aj s veľkou dávkou šťastia a infarktovým stavom podarilo uhrať do skupinovej fázy konferenčnej ligy. Myslíš si, že aj toto sa mohlo prejaviť najmä v tom prvopolčasovom výkone Belasich? Ja si myslím, že ja som presvedčený o tom, že určite áno, pretože Slovan mal také trošku ťažšie nohy. Tí hráči proste niekedy zle reagovali a preto dostávala sa Dunajská Streda k odrazeným loptám. A čo bolo veľmi dôležité, tak Dunajská Streda aj z toho hlbokého bloku, keď sa k odrazeným loptám dostala, tak vedela z toho konštruktívne výjsť. Pretože ten tlak hráčov Slovana na loptu a na hráčov Dunajskej Stredy nebol adekvátny, nebol rýchly. Ten pressing proste prišiel buď neskoro, alebo prišiel s malým počtom hráčov, čo samozrejme môže byť za následok toho, že v tom prvom polčase ešte tie nohy boli ťažké, a sám to poznám, že niekedy vlastne okolo 50-60 minúty, keď bol ten program tých zápasov veľmi nahustený, tak aj mne sa začalo oveľa lepšie hrať. Možno, že to samozrejme niekto nechápe, že prečo až po hodine hry, ale proste tak funguje telo. Niekedy proste to telo potrebuje trošku sa dostať do tempa, a myslím, že to sa aj stalo s hráčmi Slovana v tomto zápase. No, my sme v tomto našom pozápasovom hodnotení vynechali jeden veľmi dôležitý moment, a viete prečo? Pretože je to moment kola. No a moment kola je tá jedenástka pre Slovan po súboji Adzuana s Medvedevom. Barto kontroloval, údajne tam teda našiel nejaký kontakt. Nám to na ten prvý pohľad vyzeralo, že to bolo mimoriadne prísne, ale budem alibista. Marek, povedz, čo si o tom myslíš. No, ja som to už hovoril v prenose, ale vlastne po zápase, že ja tam nevidím kontakt, a keď tam kontakt prišiel, tak tam mohol by prísť jedine ľava noha peta Medvedeva, keď sa mohla dotknúť na záver toho bežeckého súboja vlastne o koleno Anzuanu, ale tam už Medvedev padal. Tam už proste chcel tú penáltu, chcel si to vypýtať, možno si dal moc dlhú loptu a už by ju nedobehol. Tak to skúsil, a ja si myslím, že aj na prvý pohľad na rozhodcovi Zembovi bolo vidno, ako keby chcel dávať žltú kartu Medvedevi za filmovanie. A až nakoniec zmenil to rozhodnutie a ukázal na bielý bod. Áno, údajne tam bolo teda aj upozornenie teda jeho asistenta. Ale tak na fakte, že jedenástka bola, sa samozrejme nič nemení. A už sme to teda spomínali aj predtým, že možno aj vzhľadom na tie príležitosti v druhom polčase asi tá deľba bodov zaslúžená, aj keď teda mohlo padnúť viac gólov. Áno, ja hovorím, že nie, že Slovan vyrovnal na 1-1, že si nezaslúžil ten bod. To absolútne nie. Deľba bodov absolútne zaslúžená. Ako sme pomínali, že tento zápas mesiac, keby skončil 2-2, 3-3, tak proste by to bolo veľa zaujímavejšie, ale myslím, že každá strana je aj s bodom spokojná. Tiež si myslím, no každopádne videli sme zostrihy zo všetkých zápasov 8. Fortuna ligového kola, a teraz sa už poďme pozrieť, ako vyzerá tabuľka najlepších strelcov po 8 zápasoch. Takže na čele sú 2 5-góloví Nikola Krstovič a David Hrnčár. Práve Krstovič v tom dnešnom dueli Davida Hrnčára vyrovnal. Na druhej priečke sú zase 4-góloví Mislovič s Kobnanom. Takže to je tabuľka strelcov. A poďme sa takisto pozrieť na zostavu kola. Takže máme tam brankára Lukáča, v defenzíve Maslo, Bielák a Slávik. Potom Rimarenko, Ľupták, Savidis, Barsegian. No a Polievka, Krstovič a Haša. Tak ako by si ty, Marek, okomentoval túto zostavu kola? Je tam viacero hráčov Banskej Bystrice, takže je jasné, že ako ten zápas zvládla Bystrica veľmi dobre v Trenčine, takže zaslúžené. A ja si myslím, že v poriadku. Každý ten z tých hráčov hral veľmi dobre v tomto kole a zaslúžil si ten post v zostave kola.
No a teraz sa už pozrime, ako vyzerá tabuľka po 8. Fortuna ligovom kole, takže na čele je Slovan so 4-bodovým náskokom pred Trnavou, ďalej Podbrezová, Dunajská Streda, Žilina, Ružomberok, no a v spodnej polovici tabuľky sú Trenčín, Skalica, Dukla Banská Bystrica, Michalovce, Zlaté Moravce a na dne, už sme to spomínali, Liptovský Mikuláš s 3 bodmi. No a poďme rýchlo na ďalšiu tabuľku a to je program 9. Fortuna ligového kola. Samozrejme, že všetky zápasy môžete pozerať v priamých prenosoch na Vojo, no a piatkový takisto aj na Nova Sporte a je to duel Žiliny s Podbrezovou. Potom v sobotu sú na programe zápasy Dunajskej Stredy s Michalovcami, Liptovského Mikuláša so Skalicou, Banskej Bystrice so Slovanom a Zlatých Moraviec s Trenčínom. No a v nedeľu je to zápas týždňa na Dajto Ružomberok versus Spartak Trnava. Takže ja si myslím, že sa rozhodne máte na čo tešiť. No my sme pred malou chvíľou teda videli program 9. Fortuna ligového kola a teraz už za Marekom vidíte aj jeho tipy. Tak povedz, možno také niečo vypichni, čo ťa tak najviac zaujalo, alebo teraz keď to tak vidí, že a možno toto som mal dať inak. Asi nič by som inak nedal. Každopádne sa teším na zápas Ružomberok Trnava, budem ho spolu komentovať a aj preto si myslím, že jednotka kvôli tomu, že už si myslím, že to preklate remis Ružomberok v tomto kole zlomí. Takže také trošku aj srdiečko sa ozvalo, hej? Tak trošku áno. Tak uvidíme teda. Každopádne toto sú tipy nášho experta Mareka Saparu. Marek, ja ti každopádne veľmi pekne ďakujem za návštevu v štúdiu, takisto aj počas zápasu Slovana s Dunajskou Stredou a takisto v magazíne Gól. Ďakujem, pekný večer, prajem. No a samozrejme, tešíme sa na to, ako budeš spolu komentovať ten zápas Ružomberka so Spartakom Trnava. Takže to je už od nás z magazínu Gól naozaj všetko. Užite si ešte pekný večer a majte sa krásne.